farmy na stôl. Rýchlosť, ktorá mení hru. V krásnej dedine, ktorú ráno vítali slnečné lúče a večer uspával západ slnka, nastal zvláštny deň. Deti sa práve nadšené vracali z exkurzie v nedalekej mliekarni. Dobre naladené rozmýšľali nad novými poznatkami a hlavičky mali plné ďalších a ďalších zvedavých otázok. Fascinovala ich rýchlosť, ako je mliečko v mliekarni spracované a ako sa mliečne výrobky dostávajú do obchodov. Správne už tušili, že všetko sa to začína na nedalekej farme, pred ktorou sa každé ráno točí veľké cisternové auto. Tak ako to vlastne je? Musíme na to prísť, šepkali si medzi sebou. A keď sa zvláštnosti stávajú príliš záhadnými, je čas zavolať mliečnú hliadku. Ďatelinka, Malina a Risuľa, známe aj ako hrdinské kravičky z mliečnej hliadky, boli hneď na mieste a kopítka mali plné nového prípadu. Čas na trochu detektívnej práce. Nič nám nesmie uniknúť. Prvé, čo musíme zistiť, je, kde sa to mlieko berie a ako sa dostane do mliekárne. Keď to zistíme, všetko do seba zapadne. Aha, našla som stopu. Poďme rýchlo vyspovedať farmára, nech nám neutečie. A tak sa všetky tri kravičky plné odhodlania vydali na výpravu na miestnu farmu, aby získali viac informácií o novom prípade. Na farme ich privítal farmár Jožko, muž s veľkým srdcom a ešte väčšou láskou k svojim zvieratkám. Ahoj, mliečna hliadka, čo vás priviedlo k nám? Musíme zistiť, prečo sa mliečko tak ponáhľa do mliekárne. A čo je to za záhadné cisternové auto? Myslím, že tu máme poriadnu detektívnu záhadu. No, viete, kravička sa nedá vypnúť. Dáva mlieko každý deň. To si vyžaduje veľa starostlivosti od nás všetkých na farme. Musíme jej pripraviť kvalitné krmivo, dať jej najesť a napiť, udržiavať čisté prostredie a podojiť ju aj 2-krát za deň. No, to sme si hneď mysleli, ale zaujíma nás ešte jedna vec. Kedy a ako to mlieko prevážate do mliekárne? Mlieko je špecifická potravina, ktorá sa nedá dlho skladovať, ako napríklad ovocie či obilie. Mlieko sa veru musí spracovať od vydojenia veľmi rýchlo, inak by sa začalo kaziť. Preto ho hneď po vydojení chladíme tu, v špeciálnych cisternách, aby zostalo čerstvé a kvalitné. A ďalej? Ako sa mlieko dostane do mliekárne? Používate na to tie cisternové autá? Presne tak. Mlieko prečerpáme do chladiacich cisternových aut a nimi ho bezpečne odvezieme do mliekárne. Mlieko na vstupe do mliekárne dôkladne skontrolujú a potom z neho vyrábajú tie najchutnejšie mliečne výrobky. To je veru riadna rýchlovka. Na farme musia všetci makať ako tým. Všetko musí klapnúť, lebo každá sekunda sa počíta. Mliečna hliadka sa z farmy s výsledkom svojho vyšetrovania vrátila k deťom, ktoré sa nedočkavo pýtali na podrobnosti. Tak, deti, kravičku nevypnete. Každý deň dáva čerstvé mlieko, ktoré musíme spracovať veľmi rýchlo, inak by sa pokazilo. Preto ho hneď po podojení schladia a cisternové autá ho rýchlo odvezú do mliekárne. Tam z neho vyrobia tie najlepšie mliečne dobroty a to ešte nie je všetko. Cesta pokračuje. Putujú do chladiarenských aut, ktoré ich vezú do obchodov. Tam ich uložia do chladiacich boxov, aby ostali čerstvé. A doma? Samozrejme, odpočívajú v našich chladničkách, kde čakajú, kým na ne dostaneme chuť. Takto máte svoje obľúbené dobroty vždy po ruke čerstvé, kedykoľvek si ich zaželáte. Aha, teraz už tomu rozumieme, prikyvovali deti. Všetko prebehne rýchlo, aby sme mohli mať doma tie najčerstvejšie mliečne výrobky na stole a to si treba vážiť. A tak sa celá dedina vďaka odhodlanosti a detektívnej práci mliečnej hliadky dozvedela o tom, aké dôležité je spracovať mlieko na mliečne výrobky za krátku dobu. Deti už vedeli, prečo sa cisternové auto každé ráno točí pred farmou. A mliečna hliadka? Tá už premýšľala nad ďalším dobrodružstvom. Vždy pripravená strážiť zdravie a pohodu vo svojej dedine.